Ahojte ľudia, dneska je Veľká Edition a konečne príbeh. A dneska to bude s názvom Pokazená prespávačka. A je to part 1. Poďme na to. No, dobrá. Tak. Čakajte, musím rozložiť. Čakajte. Tak dobre, poďme na to. Bude to u tejto. Prišla ako nejaká kamarátka, hej. Ahoj. No čau, no konečne si prišla. No, tak čo budeme robiť? No to neviem, poďme nejakú party. To nemôžeme, ale... No tak to asi nepôjde, pretože tu je táto malá. Bože. Ja viem, je to Bože. Poďme hrať aspoň s mačičkami. Ja tu mám veľa zvieratek. Tu mám Elviska, tu mám Lunu, tu mám Lily, tu máme Mimi, tu mám Čokošku a tu mám Pampušika. No tak to super. No tak to super. Tak čo budeme teda robiť? Neviem. Počkaj, idem za mojim bratom. Čo nečum? Ja idem za ostatnými. Prečo si taká? Nebuď taká, si hrozná. Tak nečum. A sprasačia masť. On je fakt hrozný. Ale prečo si na ňo taká? Však iba sa na teba pozrel a hneď tu si drama queen. Lebo ty ho nepoznáš. No ale zas, ty nemusíš byť na ňo taká. No ale sme best friends, tak teraz tá prespávačka platí, alebo ideš domov, keď sa ho chceš zastávať? Ja neviem. A ja už s tebou nechcem byť kamarátka. Ty si prasačia masť hlúpa. Však Boha, nahaj ho na pokoji. Tak ja potom asi s tebou nechcem byť najlepšia kamarátka, keď si taká. Tak nebuď logika. No tu mám väčšiu ako ty. Prečo to rozprávať Boha? Prečo by som mala? Hej.
lebo by si mala. Ale ja nechcem. Vieš čo, tak ja nebudem s tebou najlepšia kamarátka, ani ja. Si hrozná. Ďakujem pekne. A nehovor stále Boha, že by som nemala, lebo som povedala. A ty nie si moja mater, tak nebudeš proste mi rozkazovať. Čo ty si hrozná? Nenádajte sa. Je toto už iba jediné na upokojenie. No. Si to najhoršie proste. Vieš čo? Choď preč. Choď preč. Choď preč. Nie, už sme sa dohodli. Pani Lucia. Áno, čo sa stalo? No tak moja kamarátka Laura sa ku mne správa hrozne, kričala na brata a ja som sa ho iba zastala a hneď povedala, že som najhoršia a že nie som s ňou kamarátka. To nie. Tak to si musím s ňou vybaviť. A ja. Laura! Čo je? To, čo si povedala tejto, onej, marketke, no, povedala som jej, že ja chcem byť s ňou kamarátka. Ako si to môžeš dovoliť? No, prepáč, mami, ale proste my sme sa pohádali. Chudák brat si musel dať slúchatka. Ty nie si fakt normálna. No dobre, tak choď si pozrieť dole nejaký film, keď si už tak pohádané. Dobre, ďakujem. Kam ideš? To ťa nemusí zaujímať. Ale musí. Hádam, nejdeš pozerať moje filmy. Ja mám úplne pekné filmy pre veľké dievčatá. No, ale ja s tebou chodím do triedy. No a? Čo? Rob si, čo chceš. Áno, pretože rodičia ťa majú radšej, moji rodičia ťa majú radšej ako seba, ako mňa. Choď radšej už head, už ťa neznášam. Čo sa jej stalo? Ona býva taká, no teda skoro vždycky je taká výbušná. Neviem, prečo je na teba taká zlá. Netuším. Neviem. No, ale musím sa ti priznať. Ale priznám sa ti až dole. Sme tu. Vy tu máte Kate's obraz? To je pekné. No hej. Aha, toto sme ešte nedali malým. Tak to potom dám. Máte nejaké zvieratá?
Vonka? Musím ťa sklamať, ale všetky skoro máme dnuka. Aha. Máte niečo v chladničke? Veľa vecí máte v tej chladničke. No to hej. Skúsim sa odfošiť. Môžeš? Dáme toto. Ešte iné pozadie. Aha, viem aké. Takéto. No toto si potom pripnem do izby, ale nechám to zatiaľ tu. No. Musím sa ti s niečím priznať. No a čo to je? No... Čo? Páčiš sa mi. No musím sa ti priznať. Aj ty mne. Budeme spolu chodiť? Jasné, môžeme. A povieme to rodičom. Netuším. Poďme si pozrieť ten film. To nie. Toto. No tak dobre. Tak. Už je podvečer. Poďme asi. A zober si ten obraz. A skoro som zabudol. Tak poďme teda hore. A povieme to ostatným. Musíme. Inak to bude veľké klamstvo. No aj tak sa tam tak budeme správať, takže aj tak by to zistili. Tak povieme to. Nehambíme sa. Je to náš život. No áno. No, tak sme tu. No ani si sa nemala už vrácať. A ty čo si bol s ňou? No, musíme vám niečo oznámiť. Najprv túto. Chodíme spolu. No, áno. OK, nič vám v tom nebraní, je to váš život, ale nie ešte priskoro na to. Za mňa je to dosť v pohode. Fuj. Áno, fuj. To sem... Ideme to oznámiť aj rodičom. Chodíme spolu. LOL. O, máte to tu pekné. Mami, oci. Áno. Áno. Chodíme spolu. Tak to je výborné, juchu. No a mám pripravovať svadbu? Nie, mami. Budem si musieť nabíjať pušku. Čo? Na mňa? Jaj, vlastne ja som zabudol, myslel som si, že ty si naša dcera a toto je nejaký oný vandal. Ale je to naopak, tak si nebudem musieť nabíjať. Ale išiel by som sa sprchovať. Dobre. Poďme zatiaľ. Ja si tento obraz privesím. Hej, iba neviem kde. No tak to hej.
neviem. Tu? Neviem. Tak poďme aspoň sem. Dajme to. No hej. Poďme. Máte sa ich sprchovať. Dobre, tak ideme. Aj my počkáme. Boha. Tak nastúpte si do radu. Prvý sa ide sprchovať. No ešte títo dvaja. A potom ide mama a oco. Dobre, tak idem najprv ja. Tak počkajte. Tak dobre, ja už idem ešte niečo pozrieť na mobil, pretože niekto mi asi písal. No dobre, posúvajme sa. No dobre, tak ja si idem. Dobre, tak ja už ešte si idem pomazliť týchto mojich čučuli. No dobre, posúvajte sa. No, počkajte, lebo ja musím okúpkať túto moju. Dobre, a ja už som. Ešte sa idem pohrať. Bába. No, dobre, teraz idem ja. Tak Jakubko, pusti už marketku. Prečo? Ja aj vlastne moja snúbenica. Snúbenica? Teda frajerka, hej? No tak Marketka, chod sa ty prvá. Ty si návšteva, ty ideš ako prvá. No dobré, tak idem. Môžem si požičať aspoň pyžamo? Nie. Dobre, tak si požičuj. Ale zajtra sa pakuješ domov. Tu ti to nechám porozhaďované. No dobre. A nedotýkaj sa mojich mačiek. Dobre, aspoň tu budem stať. Dobre, tak sa posúvajte. Tak teraz ja idem, počkajte, iba si dám dole čiapku. Dobre, a ja už som. Idem si dorobiť domácu úlohu z tej matiky. Veľmi som to nevedel. Dobre, takže 50, 100 000 krát 250 rovná sa. Dobre, ešte okúpem týchto malých dropsov, tak ma prosím pustíte. No, tak ti týmto tadyhle cumel. Neplačkaj. Hajky. Máš cumlík. Dobre, ešte jeden.
ešte tomuto potržím cúrek. Ty choď už spienkať. A ešte ťa musím nakojiť teda. Kde je ten druhý? Pohárik. Donesiem ho. Dobre. Ešte ťa prebalím. Dobre. Idem na druhého. Teda ešte cumlik musím dať. Dobre, počkaj. No, že sa tešíš všade. Dobre. Zajtra nesem flašku, už sa mi fakt nechce. Ešte ťa nakojím. Výborne a prebalím. Výborne. A tu máte pri sebe ešte macika, aby si sa nebali. Dobrú nocku. Počkajte. Dobre, choď ty. Teda. No dobre, už som, ešte si idem zakopať. Skúsim si ešte nejaké triky s tou ptolmou. Piu, piu. No dobre, teraz ty Alex. Teda zabudám, jak sa voláš, nevadí. No dobre, som tu, ešte si idem zahrať niečo na tomto. Yes, kushy game. No, teraz ty ocko, nie najprv ty, maminka. Dobre, ja už som. Teraz sa idem ešte pozrieť na slnko, teda západ slnka. No dobre, teraz ja. No, tak ja by som už išla. No a ja. Už musím ísť spať. Som si chcel zahrať ešte to squishy game. Vlastne musím ísť ešte uspať malú. Tak počkaj. Ty choď tiež spať. Už si daj s tou matematikou pokoj. Už som sa to aj tak naučil. Dobre, choď spať. S kým si píšeš znovu? To ťa nemusí zaujímať, mami. Kde je vlastne malá? Kde je malá? Tu si. Ty prišla, keď ťa zamaskovali. Choď spínkať. Hajky, hajky, hajky. Vyberiem to svetelko. Haja, uja, ju. No dobre, Marketka, choď spínkať. Dobrú noc, teta. Dobrú nocku. A ty tiež choď spať. Už si len taká. Tá Laura má už dcere. No, už je puberta. No bohužiaľ. Tak ďalší part vyjde zajtra večer, tak dúfam, že ste si užili toto video.